Може стати, že nam takoli prisnije naš, da je usopši, naš bliski, a prosi nas, ako ani nas ne prosi, jednoducho, što nam prisnije od sni i my byśmy mali wtedy proste się za niego pomoliti. Jednak w osobnych molitwach, a jednak tak isto by było dobre dati za niego na służbu, żeby священник się za niego pomolił, żeby wybrał za niego častočku na proskovjediji, što je to najpodstatnejsze. My si tako i dumame, že keď se dávame moliti za zdravlje, za osobšek, že podstatné je to, že by bolo prečítané jeho meno na hlas. Keď my čujeme jeho meno, vtedy je to v poriadku, vtedy sme spokojní, ešte keď je prezvisko čujeme, to už sme úplne akože paráda, ale vôbec to nie je pravda. Nemusí byť ani meno čuti, ani prezvisko. Podstatné je, že by meno bolo spomianuté a povidžené na proskovjediji. To je to tá časť liturgii, ktorú väčšinou vlastne ľudia nevidia, ktorú robí священник перед святом liturgijom, kde vyberá ahnca, čiže na pričašćenje toho baranka, jaké proste tam še vyberajú častočka za Presviatu Bogorodicu, za rôznych sviatek, a takisto za živých aj za mŕtvych. Čiže tam je to tá najväčšia sila toho, že священник vybere toto za neho častočku a potom, čiže to je zo